Pekne ďakujem, že ste všetci prišli. Začnem hneď z Lurta, aby sme nestrácali čas. Takže ideme sa venovať nejakému vstupu do problematiky. Treba však dať tomu celému nejaký spôsob, nejaký kontext alebo nejaký celkový pohľad. Kľúčové je, že povedzme, berme to tak, že ja sa na to pozerám, že naša krajina alebo my všetci máme nejaký problém a potrebujeme ho riešiť. A podstatné je, že je neodškriepiteľné, že veľa našich spoluobčanov má veľmi zásadný problém so zdravotným, kondičným a iným stavom. Podstatné je to problém s nadvahou, obezitou, dokonca aj skrytou nadvahou, ktorú si budeme definovať, že prečo je tento veľký problém. S tým súvisí nejaký istý stupeň degenerácie, ktorú si môžeme potom nejakým spôsobom definovať. Máme to problém s potravinovou závislosťou, to znamená, že naša krajina ako taká je nesebestačná a nedokážeme produkovať veľmi kvalitné kalórie, potom si povieme viacej. Veľmi podobný prípad je, že ľudia sú veľmi závislí na jedle, to znamená, že mnohí z nás, ktorí sú naučení alebo boli naučení voľakrát konzumovať veľakrát za deň, 5-krát, 6-krát, 7-krát, tak istým spôsobom boli závislí na tých potravinách, čo nie je veľmi až tak optimálne z toho metabolického a zdravotného hľadiska. A jednoducho máme tu potom ešte taký nadradený problém a to je nejaký spôsobom vplyv médií. To znamená, že sú tu nejaké médiá, ktoré majú nejaký mienkotvorný vplyv a jednoducho oni nám definujú, čo je to ideál krásy, čo je to byť proste OK, čo je to byť cool a tam vidíme ďalší problém. Problém je, že dnešná, povedzme, naša kultúra veľmi istým spôsobom akceptuje, že niečo je tu bežné, tak to musí byť aj normálne. Ale toto si nemyslíme a myslím si, že priestor na nejakú zmenu. Domnievam sa, že je potrebné zaniesť nejaký spôsob nové štandardy toho, čo je zdravé alebo aj správne. Je dôležité nejaký spôsob zbierať a vytvárať nejaké znalosti, ktoré nám pomôžu odhaliť to, čo je skutočne pravda, čo nebudeme podliehať ilúziám o tom, že vieme sa tváriť, že toto by mohlo byť správne a nie. A podľa týchto štandardov potom nejaký spôsob aj hodnotiť istých ľudí, odborníkov, inštitúcie a rôzne iné veci. Čiže problém je ten, že na základe toho, čo vieme o prítomnosti, tak čo na to naznačuje do budúcnosti, alebo ako máme prognozu? Ako Michal spomenul, máme tu problém s nadvahou. Tento údaj je pravdepodobne dosť starý, čiže hovoríme o nejakých odhadoch. Ak ide o to, že máme nadvahu, obezitu a tak ďalej. Problém je, že ak bude sa zachovaná táto dynamika, čo nás bude čakať treba za 10 rokov, alebo ako to bude vyzerať? Problém je ešte aj iný, a to, čo som na začiatku spomenul, že do týchto štatistík nie sú zahrnutí ľudia, ktorí majú skrytú nadváhu. Skrytá nadváha sa dalo definovať nejakým spôsobom ako niekto, kto je vizuálne štíhly, ale má stále veľmi veľké percento podkožného tuku a z toho zdravotného hľadiska môže byť jeho problém rovnako vypuklý ako u niekoho, kto má trebárs viditeľnú nadváhu alebo obezitu. V tom prípade, ak by sme našli metodiku, ktorá by túto skrytú nadváhu dokázala definovať, tak potom aké percento ľudí má nadváhu a patrí do tejto skupiny? A potom je tu nejaký spôsob epigenetický dôkaz toho, že keď nejaké malé deti veľmi malom veku dostávajú napríklad stareckú cukrovku, ktorú dostávali napríklad naši starí rodičia, tak to je epigenetický dôkaz toho, že tá degenerácia je nejakým spôsobom veľmi rýchlo zvýšená a problém je ten, že deti, ktoré majú treba aj nadváhu v malom veku, tak si túto nadváhu prenášajú aj do dospelosti. No a keď sa hodnoty týchto ľudí stanú hodnotami celé našej krajiny, potom máme dosť zásadný problém. Potom je tu problém ten, že ak sa hocikoho opýtate, ako vyzerá jeho výživa, ako sa stravuje, tak všetci vám povedia, že sa stravuje zdravo, pestro, veľmi vyváženie a tak ďalej, vy to poznáte. Problém je ten, že áno, deti sú vizitkou svojich rodičov, otázka je, že koho sme my vizitkou. Tak to vyzerá realita. Bol som nedávno aj s osobou celkom na kúpalisku, prizná sa, že asi z 1500 ľudí som asi ani na jednej ruke nenarátal ľudí, ktorí by som definoval, že títo ľudia vyzerajú v poriadku. Problém je ten, že kto si nás takto objednal? No a potom ešte dokonca aj trieskáme odborníkom, ktorí nám nejakým spôsobom tvrdia, že tá pestrá strava je dôležitá a tak ďalej. A jednoducho považujeme to za takú istý spôsob nejakú intelektuálnu lenivosť, pretože potrebujeme si nejakým spôsobom uvedomiť, že každý z nás, ktorý tu sedíme, ja, vy, sme výsledkom 4 predchádzajúcich generácií. To znamená, že tam tie frázy typu, že máme, že vlastne jedli to naši rodičia, tak to môžeme ísť aj my, nie je oprávnené. Budeme sa baviť o Pottingerových mačkách, čo je veľmi poučný príbeh, si spomeniem neskôr.
skončilo toto obdobie, kedy sa dalo tvrdiť, že nejakým spôsobom máme tu nejakú všeobecnú frázu a teraz to odporúčanie, ktoré som povedal, tamtej slečnej bude platiť na každého paušálne, čiže to už skončilo. A tým pánom musíme presne akceptovať nejaké takéto obežné odporúčania, ktoré nás nejakým spôsobom pomáhajú nám byť v komfortnej zóne, kde nepoužívame kritické myslenie a nejakým spôsobom sa nezamýšľame, či to je pravda alebo nie. Takže dôležité je spochybňovať mňa, Michala, všetkých. OK? A to samozrejme vedie k tomu, že potrebuje nejakú celospoločenskú zmenu. Čiže čo sa dneska dozvieme z mojej strany v troch vstupoch a v čítaní tohto? Čiže aké nové znalosti spochybňujú starú fyziológiu, budeme sa baviť najmä o tukovom metabolizmu a jeho výhoda. Aké kombinácia prináša, alebo aké výhody prináša kombinácia rôznych výživových štýlov, ako je low carb, ketogenická dieta, čiastočné hladovanie, paleo, carb loading, tradičná výživa a ďalšie. Prečo je dôležité mať postoj, že nie my sa prispôsobujeme nejakým dietám, že niekto napísal dvojtýždenný plán a my ho striktne držíme, pretože si myslím, že je to správne. Naopak, všetky tieto výživové štýly a diety sa musia prispôsobovať nám a našim individuálnym zvláštnostiam. A ešte sa budeme baviť o tom, že ako si odmerať tú kvalitu svojho zdravia a ako analyzovať svoju stránku. Čiže, no a samozrejme, zhrnieme ešte aj nejaký priestor o budúcnosti, kam smerujeme. Dávajte pozor, vstupujeme do nebezpečnej zóny, aspoň teda pre niektorých. Čiže, skúsime si to definovať, aby sme to chápali všetci rovnako, či už teda po tej stránke definícií, alebo aby sme mali všetci rovnakým spôsobom koncept v hlave, že čo je to nejakým spôsobom metabolizmus. Treba ho vnímať ako nejaký operačný program, ktorý si programujeme tým, čo vkladáme do úst a to, aké máme okolo seba environmentálne prostredie, čiže čo robíme a tak ďalej. Čiže to, čo robíme, nejakým spôsobom nastavuje náš metabolizmus a on potom rozhoduje o tom, že čo naše telo vylúči, čo spracuje, čo uloží a tak ďalej. Veľa ľudí má ten taký postoj, že obvinuje zo svojich problémov estetiky, nejaký spôsob, svoje gény, metabolizmus a tak ďalej, lenže treba si uvedomiť, že v prvom rade to jedlo je taký programátorský jazyk, ktorý spôsob, a my sa rozhodujeme o tom, čo si vkladáme do úst. A je tu istá taká paralela medzi tým, že od celý aj vášho metabolizmu sa odvíja celý váš potenciál a to, ako budete schopni naplňať svoj potenciál. Teraz prejdeme k nejakým fantastickým mentálnym mapám, ktoré je potrebné vysvetliť. Ak sa pozeráte na tento istý obrazov ako ja, tak na ľavej strane máme toho istého človeka, ako aj na pravej. Len rozdiel je v tom, že pre každého z nás existujú dve rôzne metabolické nastavenia. Budeme sa hovoriť o tom, že keď má niekto veľmi silný ten cukrový metabolizmus, tak si to predstavte, že je to niečo ako veľmi silný cukrový motor a ten tukový má veľmi slabúčky. Lenže problém je ten, že keď nalievate do motora nejaké nitro, tak on síce, ten motor síce vie podávať väčšie výkony, ale veľmi rýchlo sa opotrebováva a to súvisí s tým, že tento v úvodzovkách motor metabolický má vysoký metabolický stres. To znamená, že oveľa rýchlejšie stárneme, má väčší pocit hladu, čiže nazvime to nejaká hladofóbia, a častokrát sme hladní alebo trpíme nejaké mentálne hmlou. A je tam veľmi náročný ten management estetiky a vôbec ako zdravia ako takého. Čiže toto metabolické nastavenie je veľmi komplikované, je veľmi náročné a udržanie nejaké správnej estetiky, ale máme aj inú cestu. Iná cesta je, že môžeme náš metabolizmus preškoliť do iného režimu, to znamená, že naopak silný bude ten tukový motor alebo metabolizmus a naopak ten cukrový bude len taký minoritný a to celé spôsobí, že ďaleko menší tam bude ten metabolický stres, oveľa silnejšia bude detoxikačná a antioxidačná kapacita, čiže všetko bude mierne optimálnejšie. To znamená, že keď sa na to pozrieme z tej zdravotnej stránky, tak máme nejaký spôsob, sme zdedili nejaký genetický základ, len problém je ten, že gény sa vôbec alebo veľmi málo menia. Keďže naopak, tá genová expresie sa mení veľmi rýchlo, dokonca niekedy až od jedla k jedlu. To znamená, že každý z nás dostal do vienka, nazvime to taký plán architekta, že ako má vyzerať tá stavba. Tá stavba to je naše telo a to, ako má fungovať. Len potom architekt zoberie nejaké stavebné prvky a z ich tú stavbu postaví. A teraz kvalita týchto stavebných prvkov rozhoduje o tom, aká kvalitná bude aj tá stavba. To znamená, že tá realita tej stavby, keď to tak preložíme, tie stavebné prvky sú jedlo, spánok, kvalita vzduchu, kvalita environmentálneho prostredia a rôzne iné veci. To znamená, že to je vaša voľba, ako to prostredie bude okolo vyzerať. A teraz, keď si to tak zoberiete, tak napriek tomu, že to telo je nejaký spôsob postavené, tak neustále sa pretvára, premieňa, regeneruje a tak ďalej. To znamená, že na dennej báze sa nám regenerujú mitochondrie,
na týždennej báze tráviaci trakt, na ročnej báze pokožka, na 10-ročnej báze nervová sústava, mozog a tak ďalej, za 15 rokov sa vymenia bunky srdca, za 20 rokov minerály v kostiach, zuboch a tak ďalej. To ale celé vedie k tomu, že problém je ten, že nové telo nedostaneme. A to znamená, že každý z nás si volí istým spôsobom, či už vedome alebo nevedome, aj ten stupeň také degenerácie. To znamená, že ja keď neverím napríklad gravitáciu a nemyslím si, že existuje, lebo som ju nikdy nevidel a postavím sa na vrchol 12. posúde a skočím dole, tak samozrejme sa stane, viete čo? To znamená, že jedno, či som to veril alebo nie, tieto základy prírody na mňa pôsobia rovnako. A spomínali sme Pottingerove mačky, bol to jeden pán, ktorý robil veľmi dlhoročné výskumy na mačkách. Bola tam zaujímavá informácia, ktorá pre nás je všetkých poučná, a to taká, že keď krmil mačky surovým mliekom a surovým mesom, tak tie mačky nezaznamenávali žiadne nejaké degeneračné zmeny. A potom robil rôzne skupiny tých mačiek, kedy jedným dával napríklad pasterizované mlieko, druhým dával konzervu a mlieko a tak ďalej a sledoval, čo sa s nimi deje. Zistil napríklad to, že napríklad tá prvá generácia mačiek, aj keď sa nestravovali rodičia veľmi dobre, nezaznamenala nejaké zásadné degeneračné zmeny, ale tá ďalšia generácia už zaznamenala veľmi výrazné degeneračné zmeny typu slabšie chrupy, pokaženejšie zuby, menej vyvinuté proste končatiny, rôzne markery, ktoré naznačovali, že je slabšia imunita a tak ďalej. A problém je ten, že tieto zdegenerované mačky, on potom robil výskum ďalej a on urobil to, že dal tým mačkám správnu stravu, ktorú sa mu osvedčilo v tých iných generáciách a zistil, že trvalo až 4 ďalšie generácie, keď tá celá génová expresia sa tak vysláčala, že tie štvrté mačky generácií vyzerali tak, ako tie prvé, zdravé. A keď si zoberiete, že aké ponaučenie to môže byť pre nás a ak je to pravda, máme zásadný problém, pretože všetky deti, ktoré sa narodili po roku 2000, už pravdepodobne budú mať kratšiu životnosť ako ich rodičia. To znamená, že máme tu veľmi zásadný problém, na ktorý je potrebné reagovať a evidentne niečo nie je úplne v poriadku. A keď si tam napríklad pozrieme, že aké majú parametre dlhého veku ľudia a aké hodnoty u nich sú napríklad namerané, tak napríklad majú nízke hladiny, čo majú spoločné, čiže majú napríklad nízke hladiny inzulínu a samozrejme aj glukózy. Majú veľmi vysokú citlivosť aj na inzulín, aj na leptín. Majú nízke hladiny triglyceridov, malé percento histolánov tuku, samozrejme aj podkožného, majú nižšiu telesnú teplotu, to znamená, že ich metabolizmus je pomalší, to platí aj pre štítnu žľazu, ale zase naopak je efektívnejší. Čiže podstatné je, že keď sa pozrieme na to jedlo, a sme teda ako základný kameň, ktorý má, nazvime to, že to jedlo je programátorský jazyk pre naše telo, tak pozrieme sa na to veľmi v jednoduchosti. Máme tu nejakú výživu, ktorá vstupuje z hora a tá výživa ovplyvňuje, keďže každá výživa má nejaký vplyv, napríklad hormóny, tie ovplyvňujú následné bunky a ich fyziku. A keď nutíme telo konzumovať alebo konzumujeme štandardne viacej sacharidov, tak čo? Naše telo je prirodzene nútené fungovať v tomto viacej režime a treba si to predstaviť ako tak, že tie dvere sú, že máme síce z sebe zdroj energie, ale že tie tukové dvere sú veľmi zavreté, tie cukrové sú veľmi otvorené a s tým súvisí napríklad aj vysoká závislosť mozgu na glukóze a tak ďalej. Detaily si rozobieme v ďalších vstupoch. A keď sa bavíme o jedle, tak je tu veľmi dôležitý poznatok. Fyzika diktuje biológiu tela. To znamená, že my dokážeme jedlom zmeniť to, ako funguje naše telo vo vnútri na fyzikálnej úrovni. A keď si pozrieme na bunky a mitochondrie, tak napríklad kvalita jedla ovplyvňuje aj to, aký máme pomer omega-3 versus omega-6 mastných kyselín nad membránach bunkových. Toto následne ovplyvňuje to, aké máme transportné, enzymatické a iné hormonálne mechanizmy. Následne to ovplyvňuje to, ako naše telo je schopné generovať ATP, čiže základný zdroj energie. To ovplyvňuje to, že či je telo má dosť kapacity tvoriť tú energiu vzduchov, alebo naopak je limitované a potrebuje viacej tvoriť tú energie z glukózy, ale už tam sa dostávame do toho jadra problému, že čím viacej glukózy je použité na tvorbu týchto energetických substrátov, tým vyšší vzniká metabolický stres. A to sa následne odzrkadľuje na genovej expresii, kvalite zdravia a tak ďalej, čiže na vstupe kvalita jedla ovplyvňuje výstup toho, ako sa cítime, aký sme zdraví, aký sme vitálni. Čiže aké z toho plynú poučenia? Nie sú podstatné výživové štýly ani diety. Kľúčové je, odmerajte si, ako máte kvalitu zdravia na bunka a mitochondrie. Budeme sa baviť ako na to. V tom prípade aj tie všetky náboženstvá, ktoré sú tie výživové, pôjdu tým pánom bokom. Nie je podstatný objem kalórií, ale ich kvalita. O tom sa môžeme tiež pobaviť. Mohol by tomu smerovať nejaká otázka. Takisto, mnohí z nás podľahli, ja som začiatkov v takej nejakej ilúzii, že keď budem mať v krvi strašne veľa ketónov, že si ich našporím, že budem sa môcť chvástať, že ako som strašne v ketóze, to vôbec nie je podstatné. Podstatné je, že aké zmeny nastali.
Čiže či mám menej podkožného alebo viacej, no ale keď mám menej a ostávam stále metabolicky negramotný, tak to je nula bodopadné, to isté platí pre svaly. Ak naberiem veľké množstvo negramotných svalov, ale nič sa nezmenilo vnútri, v motoroch, tých metabolických, tak to nie je nič platné. To znamená, že kľúčová je metabolická zmena. Ten celý problém by sa dal vidieť aj v rôznych obrázkoch, napríklad na tomto, kde každý z vás, aj ja, sa nachádzame na nejakej škále toho metabolického pomysleného nastavenia. To znamená, že o škále 0 po 100 príklad. Hej. A teraz všetky tieto veci, ktoré, alebo protokoly, ktoré chceme realizovať, by mali tieto individuálne zvláštnosti zohľadňovať. To znamená, že každý má iné percento tuku, niekto má viacej bieleho, niekto má aj viac hnedý, niekto je otužený, neotužený, niekto má inú citlivosť na hormóny a tak ďalej a tak ďalej. Čiže správne zostavená alebo individuálne správne zostavená kombinácia výživových štýlov, prečítajte si akých, môže prinášať nasledovné výhody. Zlepšuje mitochondriálne a bunkové zdravie, tvorí menej metabolického odpadu a má lepšiu detoxikačnú a antioxidačnú kapacitu, znižuje riziko ochorení hlavne tých cyklizačných, najúčinnejšie znižuje percento podkožného tuku, ale aj hladinu viscerálneho tuku, zlepšuje hormonálne zdravie, ochraňuje mozog, koncentrácia a tak ďalej. Tieto všetky číselka sú aktívne odkazy. My sme sa s Michalom dohodli, že toto spracujeme do prezentácií, ktoré si budete môcť stiahnuť a pozrieť spolu s tým videom a takisto si nakliknúť tieto rôzne odkazy. A keď sa vrátime späť k tomu začiatku, ako som začal, tak tieto poznatky by mohli vyriešiť nasledovné problémy. Zdravotný stav, problém degenerácie a rýchleho starnutia, problém nadváhy ako takej, a problém aj kvantity jedla, pretože bude vám stačiť menej pri týchto režimoch, ako je za štandardných okolností. A v tom ďalšom bloku, neviem ako som na tom časovo, sa dostaneme k následovným bodom. A čo majú metabolicky spoločné všetky cicavce? Prečo kojenie podporuje tukový metabolizmus? Ako odmerať silu svojho metabolizmu? A body zlomu, ktoré zlepšia vašu metabolickú flexibilitu. Čiže to je zatiaľ všetko a ja poprosím tie otázky, ktoré pribudú zatiaľ, medzi časom, ja som rozprával. Dobre, super. Takže prvá otázka. Hovoríte o personalizovanej výžive. Ako teraz môže bežný človek zistiť, čo je pre neho optimálna strava? To je výborná otázka. Práve preto sme tu dneska a v tých ďalších dvoch, hlavne v tej poslednej časti, ktorú som pre vás pripravil, si poviem presne, že aké vyšetrenia je vhodné absolvovať, aby ste aspoň zanalizovali svoj aktuálny zdravotný stav a následne potom mohli tieto veci ako optimalizovať, aj keď stále nevyriešime základný problém a ten je objem poznatkov alebo vedomostí, ktoré človek musí nejakým spôsobom nazbierať, aby sa vedel správne rozhodovať. Druhá vec je, že vždy vám vie k tomu pôvod nejaký človek alebo odborník, ale my sa budeme o tom baviť, že prečo je najdôležitejšia tá vaša osobná, nazvime to, štúdia, ktorú si budete sami na sebe robiť a aké kroky môžete teda spraviť. Ďalšia otázka? Myslíš, že dôležité cheat day na nakopnutie metabolizmu? Aký máš názor na cheating s polotovarmi, umelinami alebo jedáva hovocie? Takže najprv teda ten cheating. Podstatné je, že to sa nemá vyterovnúť takto z kontextu, to znamená, treba to povedať v porovnaní s čím, vzhľadom na čo, vzhľadom na akú situáciu, vzhľadom na aký stav metabolický a tak ďalej, vzhľadom na aký stupeň regenerácie alebo fázu super kompenzácie, čiže tam je veľa faktorov, treba zohľadniť, ale zase na druhej strane som za to, aby ak cheating day bol vykonávaný, tak nech je vykonávaný z poctivých kalórií, ktoré prinášajú nejakú hodnotu, čiže ak niekto sa teší na tie sladkosti a na tie, neviem, ak si to nazval, ako to tam bola cena. Rozhodne som za, aby to boli ďalšie poctivé kalórie, aj teda cukry alebo sacharidy, ktoré aspoň niečo prinášajú, typu rýža, zemiaky a tak ďalej sladké. To sa dá nakombinovať s medom alebo s nejakými inými poctivými potravinami, veľmi sladkými, ktoré majú nejakú hodnotu v sebe, čiže niečo nám prinesú. Takže a ja osobné ovocie jedám veľmi málo a tie bobulovité veci ako také, ale inak v skutočnosti tomu moc teda nedám. Takže, čo majú metabolicky spoločné všetky tieto zvieratá, ktoré vidíte na obrazovke, spolu s človekom?
V podstate, ak sa na to teda pozrieme po tej vizuálnej stránke, tak v podstate málo, ale je tu veľmi zaujímavý fakt, že bez ohľadu na to, čo tieto zvieratá skonzumujú, a bez ohľadu na to, či sú vegetariáni v odzovkách, teda dinožravce alebo mesožravce, ich pomer energetický po spracovaní vyzerá na následovne. To znamená, že tieto zvieratá majú skonzumujú ako keby 0 až 16% sacharidov, respektíve to, čo skonzumujú, sa premenie na takéto 16% sacharidov, 15 až 25% bielkoviny, 56 až 77 saturované a mononenasýtené tuky a 1 až 11% polynenasýtené, čiže pufa tuky. Teraz taká kľúčová otázka, že máme meno pre túto diétu, ktorú zvieratá preferujú? Dá sa teda tvrdiť, že zvieratá, ktoré sú prirodzene krmené, respektíve oni sami si vyberajú svoju stravu, nie sú dokrmované človekom, tak sú buď čiastočné alebo úplne krmené po celý život. Tuto je veľmi zaujímavý obrázok, familiárne známy zo stránky doktora Piaka. Príroda vytvorila nejakým spôsobom mechanizmy pre rôzne dĺžky tráviaceho traktu, od teda žalúdka, tenkého a hrubého čreva, aby dosiahla tento efekt. To znamená, že preto je taká hypotetická otázka, že na čo potravu je tým pádom človek adaptovaný a že či to, že nám príroda nahráva túto informáciu, nie je pre nás práve signál toho, že aj tento typ výživy, keď to teda skončí, to našom trávacom trakte energeticky, nie je podobný. Tu je napríklad taká zaujímavá informácia, že ako vyzerá tráviaci trakt našich najbližších primátov, ktorí sú veľmi málo vzdialení geneticky od našej výbavy, tam si hore môžete pozrieť, že aké mnohé hrubé a tenké črevo a zrautok majú šimpanz, gorila, prípadne porovnaný s človekom. Tu by som sa zastavil len na takou zaujímavou myšlienkou, že ak si zoberiete, že aj ten najinteligentnejší primát dokáže, povedzme, nejakú posunkovú reč a častočne dokáže komunikovať človekom, tak si zoberiete, že to dieťa dokáže, povedzme, v roku, ja neviem, možno v jednom roku života, možno trošku neskôr ako ktoré. A teraz by ma tak zaujímalo, že keď s nimi zdieľame také veľké percento a taká veľmi malá percentuálna rozdielnosť je medzi nami a medzi nimi, tak čo by sa stalo, ak by existovali ľudia, ktorí mali povedzme o rovnaké percento väčšiu inteligenciu? Možno by sa smiali z toho, že ich trojročné dieťa dokázalo získať Nobelovú cenu alebo nejaké iné veci, ktoré my považujeme za maximálny vrchol intelektuálnej keby kapacity. Čiže je to veľmi zaujímavé keby také konštatovanie, že keď to za to nie je žiadne zaklinadlo alebo nejaký krízový metabolický režim, je to niečo prirodzené nastavenie, ktoré by malo byť správne aj pre človeka, aj pre zvieratá. Keď budete potrebovať odborné odkazy k týmto informáciám, tak v tom oficiálnom PDF dokumente nájdete ich tam dole na kliknutie. Teraz je problém ten, že máme tu nejaké oficiálne odporúčanie, nazvime to dogmu, je tu nejaká odporúčaná pyramída, stravovania, rôzne porcie, Michal to tu už spomínal. A keby sme sa trošku zahrali, alebo trošku to urobili si srandu, tak v podstate takisto aj tá prvá pyramída je vytvorená nejakým spôsobom nejakými oficiálnymi korporáciami a takisto aj táto druhá pyramída je akože vytvorená oficiálnymi korporáciami, kde je veľmi možné očakávať, že povedzme také McDonaldu vám budú odporúčať 11-krát za deň. A čiže problém je ten, že ak chcete túto záležitosť riešiť, tak síce mohlo by nám stačiť odstrihnúť toto spodné poschodie tej pyramídy, ale nevyriešia sa niektoré dôležité problémy. A zase máme tu nejaké alternatívne veci, čiže máme tu nejakú pyramídu napríklad vegánov, a potom tu máme nejakú pyramídu napríklad vegetariánov, kde chýbajú tie teda živočíšne veci, len problém je, že mnohí vegetariáni si tú pyramídu spravia takú tú cukrikovú, že majú taký pocit, že by niečo potrebovali neustále konzumovať, lenže bez ohľadu na to, či cukriky tam budú alebo nie. Tak. A ten objem potravín, ktoré sú povedzme toho sacharidového typu, tak oni budú tak či tak stimulovať veľké množstvo proste glukózy a tým pádom vlastne, či tam bude vysoký glykemický index alebo nie, bude tam vždycky vysoká glykemická nálož. To znamená, že sa ten človek nevyhne tomu, aby ten metabolizmus stále posúval do tej roviny, kde bude stále pracovať v tom cukrovom režime alebo provokovať ten cukrov, alebo trénovať ten cukrový motor. A keď sa pozrieme na to posledné poschodne, ono to má aj dokonca istý spôsobom taký fyziologický efekt, lebo mozog je veľmi citlivý na chýbajúce, jednak samozrejme na hlad, to je prvý faktor, ale je citlivý na chýbajúce živiny v tele. To znamená, že títo ľudia, ktorí povedzme konzumujú tieto cukriky, má to istý dôvod, prečo ich jedia, lebo oni si interpretujú chuť na sladké, áno, tam si nejakú sladkosť alebo niečo podobné, no že to nie je chuť na sladké, to je signál toho, že v tele chýbajú nejaké kľúčové živiny a ten človek je s vysokou pravdepodobnosťou podživený.
dá sa samozrejme tvoriť aj nejaká pyramída, ktorá by symbolizovala nejakým spôsobom tento koncept, ktorý dnes tam prezentujeme. Tam je kľúčové to, že veľký percentuálny podiel práve tvoria tieto tuky. Je to veľmi podobné tomu, ako dietou sa stravujú práve tie zvieratá, alebo teda cicavce, ktoré sme spomínali na začiatku. Problém je ten, že tento graf podobný už mal tam aj Michal, že ak sa nevyhneme tej provokácii toho cukrového metabolizmu, tak jednoducho neustále bude mať vysoké hladiny inzulínu a pri vysokých hladinách inzulínu nie je možné spalovať buď aspoň nejaké gramy tuku za minútu, alebo sa stane, že teda vôbec žiadne. Tam ten graf vpravo práve definuje to, že čím vyššie sú hladiny inzulínu, tým nižšie alebo žiadne sú možnosti v rámci spalovania tuku. A teraz problém je ten, že je to veľmi praktické. Vymenili sme proste veľmi ťažko dostupné a ťažko zohľateľné kalórie, najmä teraz z toho živočíšneho typu, za tie, ktoré sú povedzme lacnejšie, ale sú bohužiaľ aj prázdnejšie, ale zase naopak majú aj neadekvátnu ako keby fyziologickú odozvu na náš metabolizmus. A podstatné je kľúčová informácia, že my sme jediný cicavec alebo jediný živočík na svete, ktorý si dokázal vytvoriť environmentálne prostredie okolo seba. To znamená, že my môžeme si kúpiť aj v zime banány alebo zrná alebo čokoľvek iné, pričom veľmi dobre vieme, že keby sme chceli ísť na to lokálne aj potraviny, tak v zime vám nevyrastie banán, ani vám nevyrastie proste zrno, pretože je málo slnka a tak ďalej, čiže my za to platíme tú biologickú daň. Čiže, no, a naučili sme sa robiť excelentne to, čo by sa robiť vôbec nemalo. Čiže jadrom problému nie je to, že náš metabolizm nefunguje správne, ale to, že ignorujeme isté súvislosti. A podstatné je, že ak máme tučnotu a máme zdravotné problémy, tak tie sú istým spôsobom nevyhnutné, pretože bez tejto adaptácie by sme jednoducho neexistovali. Čiže dá sa povedať, že cukrový metabolizmus je istým spôsobom veľká záchrana. No a teraz otázka je, že prečo ale načerpať inšpiráciu a štandardy niekde úplne inde. A teraz, to je veľmi zaujímavé, mňa to veľmi nadchýňa, keď si zoberiete týchto psov, ja ich nazývam taký, že malí hrdinovia na tukový pohon, a veľmi zaujímavé až dokonca obdivuhodné vlastnosti majú a čo všetko dokážu. Napríklad pri tých závodoch, len dlhých, dokážu okolo 1600 km prekonať za 10 dní, to je 160 km za deň. Priemerná rýchlosť behu je 13 km. Denne skonzumujú brutálny balík energie. Čo je veľmi zaujímavé, je, že majú až 70% viacej mitochondrií na jednu bunku ako človek. To je veľmi zaujímavý údaj. Potom netrenovaný husky, ale teda tento ťahací pes má okolo 170 a taký vysoko trénovaný má až 300 VO2 max. Problém je ten, že on predýcha nejaký obmien kyslíku za minútu a to sa prepočítava na hmotnosť. Čiže ja napríklad, keď mám VO2 max 55, tak keby som mal 100 kg, tak mám trestným orientačne 40, ale keby som mal 25 kg, tak mám možno 80-95. Čiže tam je to kľúčové, že sa to prepočítava na hmotnosť, ale aj napriek tomu majú obrovské VO2 max. To znamená, že ich metabolizmus alebo celá tá mašinéria je veľmi výrazne prepracovaná, tá tuková. A čo je najzaujímavejšie z toho celého, je, že dokážu regenerovať už proces fyzické záťaže. To znamená, že celá tá záťaž, ktorý oni absolvujú, je pre nich taká nízka, alebo teda v úvodzovkách nízka, že taký nízky metabolický stres im to spôsobuje, že dokážu regenerovať už počas záťaže. Preto možno, že niekoho napadne, že ako je to fyziologicky možné a v podstate sme si na to odpovedali aj cez tieto body. A treba sa toto nejakým spôsobom inšpirovať, pretože tieto mechanizmy metabolické existujú práve aj v nás a je to len otázka vecov, že či ich dokážeme využívať a či máme tie poznatky na to, aby sme ich mohli využívať v náš prospech. No, tento obrázok je určite zaujímavý. Problém je ten, že kojenie je dar prírody a my sa nebavíme o niečom, že sme boli v tom že toto sa bavíme o nejakých zmysluplných alebo vymyslených nejakých metabolických režimoch, my sme sa v tom už aj nachádzali. A tu je veľmi zaujímavá informácia, že tým, že bola vysoká úmrtnosť kojencov alebo novorodencov, história ľudstva spôsobila, že akékoľvek genetické odchýlky, ktoré viedli k prežitiu, boli mimoriadne posilnené evolučným tlakom. To znamená, že druhý bod je, že materské mlieko je samozrejme naprogramované genmi matky, ale od kvality mlieka záleží to, či ten jedinec prežije. A keďže prežili iba tie deti, ktorí mali kvalitnejšie zloženie materského mlieka, tak toto mlieko bolo optimalizované, nazvime to evolučným tlakom a môžeme ich nazývať ako perfektnou potravinou alebo aj super potravinou.
A ak sa táto potravina nedostane do kontaktu s týmto dieťaťom, tak si pozrite, aké zásadné rozdiely sú medzi niekoľkým dieťaťom, alebo čiastočníkovým dieťaťom, alebo vôbec niekoľkým dieťaťom. Veľmi obrovské rozdiely, čo sa týka umrtnosti a zdravotných problémov. Čiže je to super potravina, jednoznačne. A teraz, čo je veľmi zaujímavé? Aké je zloženie materského mlieka? A naposledy na našom evente, keď sme tu boli spoločne, tu ozneli nejaké otázky. Tam Michal sa pýtali, že prečo materské mlieko teda toto spôsobuje, keď obsahuje tak strašne veľa cukrov. Obávam sa, že domáca úloha v tomto smere nebola splnená. Je pravda, že áno, laktóza tvorí okolo 7% na liter, tuky tvoria okolo 5%, oligosacharidy, to sú také prebiotika, a probiotika na ako 1,5%, bielkoviny okolo 1%, alebo niekedy aj menej. Zvyšok je voda, ale čo je zaujímavé, že po strávení materské mlieko poskytuje 54% energie z tuku, 28 až 35 sacharidov, 7 z bielkovín. A takto vyzerá pomer tukov, ktoré sa nachádzajú v materskom mlieku, to znamená, že keď si všimnete, okolo 80% sú saturované a monounsaturované tuky. To znamená, že tieto tuky, čo aký majú efekt? Vo väčšine prípadov sa práve premieňajú na ketóny a tie slúžia ako hlavný zdroj energie pre veľký mozog. Keď si zoberiete dieťatko, aké veľmi veľký má mozog v porovnaní s telom, tak jeho mozoček, jeho telo alebo hlava je tvorí 28% veľkosti tela a spotrebuje až 74% celkovej prijatej energie. A v podstate oni okrem toho, že majú tieto safrán, mufa, tuky, nejaký imunitu podporujúci účinok, tak všetky tie tukové látky v tom mozgu deti sa tvoria práve s ketónom alebo výlučne s ketónom. A akákoľvek aj mierne zvýšená ketóza alebo produkcia ketónov je esenciálna pre mozog a prežitie novorodenca. To, že materské mlieko obsahuje veľmi veľa cholesterolu a tak ďalej, to je relatívne známe. To znamená, že taký záver by sa dalo povedať, že ak ide o príjme tukov, ktoré budeme rozoberať trošku neskôr, tak saturované a monounsaturované tuky by mohli tvoriť práve najväčší podiel z konzumácie tukov nielen pre deti, ale aj dospelých. A potom odborné zdroje, keď budete potrebovať na prekliknutie o veciach, ktoré sme sa bavili, nájdete tu. Čiže bola otázka, že ako si odmerať nastavenie svojho metabolizmu. Na túto problematiku som sa pozeral trošku z iného uhla pohľadu ako štandardní odborníci. Z môjho pohľadu spiroergometrické vyšetrenie môže pomôcť odhadnúť nasledovné veci v tele, to, ako funguje fyzika vo vašom tele, to sú tie parametre, ktoré sa týkajú aj priepustnosti membrán bunkových, mitochondrií a tak ďalej, aké vysoké je teda mitochondriálne zdravie, do akej miery je mozog závislý práve na glukóze, aká je flexibilita alebo gramotnosť metabolizmu, aká je vaša maximálna oxidácia tukov za minútu, a ktorým by sa smerom mohol tým pádom na základe týchto zistení informácií uberať váš celkovo výživový, ale aj tréningový protokol. A samozrejme, môže to som indikovať, že aké zdravotné vyšetrenia dodatočne by ste mali absolvovať, treba ako samoplatca, pretože bežne nie sú dostupné, ak chce spoisťovňu. No a o tejto unikátnej forme zobrazovania týchto dát sa budeme baviť ako keby to je v tom poslednom bloku, tam to rozoberieme veľmi do detailov. Tuto len spomeniem, že za štandardných okolností, keď pôjdete na takéto vyšetrenie, tak vám budú zistiovať to, nemáte aerobný práh, aké máte, alebo anaerobný, aké máte pulzy pri týchto práhoch, prípadne aké máte maximálny puls, maximálny VO2 max a tak ďalej. Len problém je ten, že tieto údaje sa do veľkej miery nemenia, alebo menia sa len veľmi minimálne, sú trochu meniteľné tréningom, ale nie tak zásadne ako údaje, ktoré sú napríklad aerobný základ, maximálna oxidácia tukov, kedy vám končí krivka spalovania tukov, kedy naopak začínajú cukry, kde máte nejaké ketogenické pásmo a tak ďalej a tak ďalej. Rozobieme si tieto pojmy jednotlivé v poslednom bloku. Presne tak. Takže keď by sme sa bavili o nejakých praktických krokoch, že ktoré by vám mali pomôcť zlepšiť práve tú metabolickú flexibilitu alebo tú prácu toho tukového metabolizmu, tak ideme na nasledovné. Tu je dôležité pochopiť, že všetky tieto odporúčané faktory sú istým spôsobom stresové faktory. A keď sa so stresom nenaráda citlivo, respektíve, príklad poviem, hlad, ne? Prvý máme práce s makroživinami, áno. Keď je niekto štandardne zvyknutý na nejaký iný príjem cukrov, tukov, bielkovín a začne veľmi výrazne experimentovať, môže to byť problém alebo príliš veľký stres. Takisto aj hlad. Hlad je perfektný alebo veľmi silný biologický faktor, veľmi cenný, lenže keď niekto je veľmi metabolicky negramotný a on začne hladovať príklad poviem 16 hodín denne, tak to je proste návod na nie veľmi dobré následky.
ďalší faktor je, ako strategicky by sa mohli používať práve sacharidy, či už teda pre tréning, alebo tréning, buď cez deň a tak ďalej. Svetlo, veľmi dôležitý faktor, veľmi výrazne ovplyvňuje vašu hormonálnu sústavu. Ak celý deň, povedzme, že aj keď tvrdo trénujete, máte nejakú povedzme fantastickú životosprávu a večer pozeráte, neviem, do monitoru, máte zapnuté svetlo a narúšate svoj cirkadiálny rytmus, tak z dlhodobej perspektívy to vôbec nie je niečo optimálne pre vaše zdravie. Chlap, takisto, stresujúci faktor, ale do akej miery, niekto sa môže otužovať dosť výrazne, niekto menej, tiež to závisí od fyziky, ktorú máte vo svojom tele, ale takisto, odtiaľ potiaľ, a tú mieru si potom neskôr posúvať, cez stres, ale nie je len výrazný, opäť toxicita, to je niečo, čo vieme ovplyvniť cez to, akú kvalitu potravy do seba vkladáme, alebo aké environmentálne prostredie sú okolo seba, tvoríme, kde bývame a tak ďalej. A opäť samozrejme pohyb ako taký, alebo preťaženie, takisto veľký stres, alebo malý stres a tak ďalej. Elektromagnetický smog, to je to, že spíme s mobilom pri hlave alebo niečo podobné, zásadné faktory, ktoré ovplyvňujú aj to, ako fyzika funguje v tele. Tu už je to body zlomu v nejakým spôsobom nakreslené a tam je kľúčové to, že môžu mať veľmi pozitívny vplyv na vaše zdravie, ale naopak je veľmi negatívny, ak sa s týmito faktormi nepriacuje primerane a nejakým spôsobom prihľadnite na vaše individuálne zvláštnosti, čo je vec od ďalšieho štúdia. A v poslednom bloku, treťom, a ja si myslím, že úplne najdôležitejšom zo všetkých, si povieme o tom, aké štandardy by mali byť vo fyzickej a metabolickej zdatnosti, ktoré sme túto tému aj úplne na začiatku. Ako interpretovať výsledky spiroelektrometrického vyšetrenia, ďalej, aké základné odporúčanie máme pre konzumáciu makroživín, praktické, 10 rokov pre zvýšenie mitochondriálne a mitochondriálne zdravia a metabolického alebo mitochondriálne vysoty, ako kvantifikovať svoje zdravie, čiže aké dodatočné zdravotné vyšetrenie je vhodné absolvovať, aby ste nepodliehali ilúziám, či to, čo robíte, je správne alebo nie. No a potom si povieme nejaké budúcnosti alebo nejaké trendy v budúcnosti v rámci manažmentu svojho zdravia a životosprávy do najbližších rokov. Ďakujem za pozornosť. Tomerová otázky. Vlado, kedy teda konzumovať sacharidy? Z tvojich info sme si mysleli, že práve na zdraví, práve to zdravých tukov, ale pizza efekt podľa pána doktora Piaka hovorí niečo iné. No. To je vecou, že toto si treba odkontrolovať. Dá sa to veľmi jednoducho skontrolovať. Budeme sa v treťom bloku baviť o tom, že aké zdravotné parametre na svojom tele sledovať a vďaka ním zistíte, že či to, čo robíte, či konzumujete tie sacharidy v správnom čase a správnom množstve, je zdravé alebo nie. Pretože niektoré parametre, keď vám vyskočia, tak vám dajú jasný signál o tom, že aha, niečo konzumuješ príliš veľa alebo v nesprávnej kombinácii. Čiže budeme sa hovoriť, aké presné dodatočné odborné vyšetrenie je vhodné absolvovať, aby ste prestali i podliehať tým ilúziám, či to, čo robím, je správne alebo nie, pretože toto môže byť aj dosť individuálna záležitosť. Ako pri nízkosacharidovej strave získajú svaly dostatok glykogénu potrebný na intenzívne športové výkony? Je dobré pre takýmito výkonmi doplňať cukor? To je veľmi dobrá otázka, alebo veľmi perfektná, by som povedal. No, problém je ten, že my sa bavíme nejaké intenzívne, to sú asi anaerobné. No, tak tam bolo. Je to napísané intenzívne športové výkony. Asi anaerobné. Problém je ten, že základom je, že hlavný vod lepšie loví, ale to je také veľmi otrepané už dneska. Keď sa dostanete do istej fázy tukového metabolizmu, tak vaše telo prestane tvoriť také veľké zásoby glykogénu a prestane byť aj o týchto zásob veľmi výrazne závislé. To znamená, že budú tam nejaké zásoby, ale oveľa väčšie sa budú tvoriť máme triglyceridy vo slovo ako zdroj energie, ktoré veľmi efektívne fungujú, veľmi rovnocenné a problém je ten, že je to len otázka toho nastavenia toho metabolizmu, že či ste schopní tento zdroj energie využiť. A je pravda, že mnohí pri prechode na túto stravu, ak to povedzme preženú a nenastavia si ten protokol tak postupne a budú to preháňať, zaznamenujú akoby pokles tej svojej výkonnosti, hlavne tej dynamickej výkonnosti, ale ja som takisto anaerobný športovec, s aerobnými športovcami mám veľmi málo niečo spoločné, takisto zápasím, robím akrobáciu a tak ďalej a s týmto problémami proste nemám. A s týmito vecami problém nemám. No áno, nech sa páči. Dám ešte jednu, lebo táto otázka vždy skončí na tretom mieste. Je možné, aby maratónsky bežec prešiel na tukový metabolizmus a podával naďalej kvalitné výkony? A s tekedným športovcami mám veľmi dobré skúsenosti, pretože s nimi vo veľkom pracujem, pretože u nich práve toto nastavenie metabolizmu má najväčší alebo najľahšie ukazateľný význam.
Naopak, práve pri anaerobných športoch sa veľmi ťažko dokazuje, či ten protokol je úspešný alebo nie, pretože častokrát tí športovci preťažení majú rôzne fázy superkompenzácie, raz je dole, raz je horoven, zničenú nervovú sústavu a tak ďalej, nezregenerovanú. Takže aerobní športovci, budeme sa o tom baviť, ako porovnávali dve skupiny športovcov, to sú tí vysokosacharidoví a tí nízkosacharidoví, a v jednej štúdii, ktorá ešte nebola publikovaná, ale bola predbežne publikovaná, tak ako je možné využívať zdroj energie, ktorú máte na sebe, až do 90%, to znamená, že 90% športovec potrebuje možno zo sacharidov a to je schopný si pokryť buď z toho, čo skonzumuje pred tým tréningom, ale sú športovci už tak ďaleko v tom metabolickom tréningu, ktorí idú na maratón hladný, za celý proste počas toho maratónu konzumujú veľmi minimum proste zdroj energie, väčšinou používajú špeciálny šprot, o ktorom sa budeme baviť. A vôbec nepoužívajú také množstvo energie, ako je štandardný športový zároveň na charakteru. Ale o tom si povieme určite viac, ktoré to bolo. No, náš, ako sme si stanovili, alebo hovorili sme o téze, že bol by fajn vytvoriť nejaké štandardy, ktoré by boli, povedzme, celoplošne platné a nejakým spôsobom podľa nich by sa posudzovali isté veci v našej populácii a od tých štandardov by sa nemuselo upustiť, pretože každý z nás, keď sa pripravuje na nejakú dôležitú životnú udalosť tak, alebo na niečo, tak pokiaľ vieme, že tie štandardy nesplníme, tak máme problém. No a povedzme, že keby sme mali hovoriť o nejakých kondičných štandardoch pre mužov a ženy ako takých, tak čo keby sme hovorili o tom, že napríklad bolo by fajn, keby tí ľudia dosahovali nejaký merateľný alebo objektívny dobrý výkon medzi váhou a svojou výkonnosťou. Potom, keby mohli mať nejakým spôsobom silovú všestrannosť, pretože mnoho ľudí, napríklad dneska moderný fitness je založený na tom, že čo sa cvičí. No tak väčšinou sa cvičia tie partie, ktoré najviac vidieť a ktoré sú aj častočne estetické, ale mnoho ľudí, keby ste rozrezali takto na polovicu, tak od polovice dopredu sú extrémne silní, ale od polovice dozadu sú veľmi slabí, majú vypadnuté lopatky, slabé vystierače chrbta a tak ďalej, čiže taká všestrannosť. A potom vysoká neuroplasticita mozgu, to znamená, že nerobiť jednu a tú istú činnosť stále dokola, ale robiť rôzne činnosti, ktoré zvyšujú plasticitu mozgu, schopnosť učiť sa nové pohyby a tak ďalej. A vysoká previazanosť, čiže byť silný od malička po maliček. To znamená, že nepreferovať len nejaké veľké svalové partie, ktoré majú podávať nejaký výkon, ale funkčnosť, aj šlachový základ a tak ďalej. A napríklad veľká sila v krajných polohách. Veľa ľudí je veľmi silných v nejakej jednej polohe, ale potom keď ide do opačnej polohy alebo do krajnej, tak sa stávajú zranenia. To znamená, že tam chýba nejaká mobilita a tak ďalej. Čiže a samozrejme nejaká vysoká dynamickosť a tak ďalej. Problém je, že potom rovnako ako by sme mohli mať štandardy na fyzickú zdatnosť, by mohli byť štandardy aj na metabolickú zdatnosť. To znamená, že tá flexibilita alebo metabolické štandardy, o nich sa budeme za chvíľku baviť veľmi rozšírene, pretože prezradíme si, ako to kvantifikovať. A ide o to, že dobre, čo je to flexibilita, to môže byť schopnosť šetriť cukrami. Vysoká odolnosť voči únave, to znamená, že vedieť zľava streda, vedieť, kde je tvoja hranica tak, aby si za mňa neprekračoval. Potom vysokotrvalostná svalová hmota, to znamená, že je síce dobre budovať svalovú hmotu a je to veľmi dôležité pre pánov, ale aj pre dámy. Lenže nemôže to byť taká svalová hmota, ktorá je vybudovaná na úkor, povedzme, metabolickej efektivity, pretože ako náhle prídu vstupy typu, že nemám dostatok jedla a svalová hmota odchádza preč, no tak taký, príklad poviem, taký lovec-berač, to je to posledné, čo potrebuje, aby stratil svalovú hmotu. Čiže potrebná je trvácna svalová hmota. A potom je celkom dobré mať túto výkonnosť oddelenú aj od zdrojov energie, to znamená, že byť schopný trénovať trvácne hmotu žalúdok a iné podobné mechanizmy. Čiže kľúčové je, že nebyť špecializovaný len na jednu vec, ale byť viac menej všestranný a je možno, že oveľa zaujímavšie ovládať mnoho zručností na 80-90%, kdežto keby som chcel dosiahnuť 100% schopnosť nejaké zručnosti, tak mi to možno zaberie toľko veľa času, ako keď som sa dopracoval na tých 80%. No a keď už prejdeme teda k tomu tým metabolickým dôležitým veciam, tak tu je veľmi zaujímavá informácia o tom, ako funguje štandardná fyziológia a to, čo väčšinou z nás poznáme. Tuto máte informáciu o tom, že keď sa robia štúdie o tom, že koľko vedia športovci spáliť tuku, povedzme za minútu, tá na ľavej strane tu máte gramy za minútu, tak takto vyzerá asi zhruba štandardný priemer. Tí najlepší dosahujú takmer až 1 gram spáleného tuku za minútu. Lenže už teraz existujú veľmi zaujímavé štúdie
Alebo ešte by som na to sa vrátil späť, že je to veľmi zaujímavý skôr paradox. Pretože keď si zoberiete, že aj priemerný pán alebo dáma, alebo väčšinou páni majú menej percent podkožného tuku, povedzme, že máte na sebe 10 kg podkožného tuku, aj napriek tomu máte takmer teoreticky veľmi ťažko vyčerpateľné množstvo energie. To znamená, že keď sa pozrite na obrázok hlavu, mám tu 200 kg pánov a jeden má 10% tuku, druhý povedzme 35%. Medzi nimi je rozdiel v tom, že síce ten naľavo má, povedzme, možno len nejakých 90 000 kalórií energie, čo má teoretickú zásobu na 30 maratónov a dojazd bez nájdenia na 1260 km, hovoríme čisto teoretické čísla, tak ten na druhej strane to má ďaleko, ďaleko dosť bohatejšie, len problém je ten, že je vysoká pravdepodobnosť, že ten pán napravo, tým, že má pravdepodobný metabolický syndrom, tak jeho metabolický motor na tukoch nie je schopný tieto tuky používať ako zdroj energie. To znamená, že tie tukové dvere sú takto zavreté a tie cukrové sú takto veľmi otvorené. To znamená, že máme takmer neobmedzené a veľmi ľahké, ľahko dostupné množstvo zásob energie. A potom, keď tu máme otázku, že prečo ten športovec narazí na tú stenu počas nejaké aerobné záťaže, no tak keď si to prirovnáme k takému automobilu alebo nákladnému, ktoré vezie obrovské množstvo energie tam vzadu, tak keď sa minie iba tá dolná nádržka tých 1200 kalórií, ktoré alebo možno 2000 u niekoho dostane do glykogénu, tak to sa veľmi rýchlo minie a paradoxne má obrovské kvanta energie na sebe vzadu v tukoch a tie nevie sa k ním dostať alebo nevie ich využiť. A to je veľká škoda a to je priestor, kde vidíme zmenu v rámci toho metabolizmu. A teraz sa chvíľku budeme baviť o tom, že čo sa darí teraz v Amerike robiť jednu štúdiu, volá sa, že FASTER, to je skrátka, to je jeden vedec, volá sa, že Volek, teraz robil experiment. Robil experiment na elitných bežcoch, ktorí boli skupina bola 10 bežcov, ktorí boli vysokosacharidovo krmení a tí druhí mali nejaké kritériá, boli nízkosacharidoví. A teraz, keď sa pozriete na priemernú oxidáciu tukov, ktorí boli schopní pri tom istom tréningovom protokolu dosahovať, tak priemerná skupina tých cukrových atletov mala povedzme okolo 0,67 g tuku na minútu spalovanie, kdežto u tých nízkosacharidových bolo priemerná hodnota 1,54. Čo sa mi nepodarilo za výživové a tréningové protokoly, ktoré na sebe experimentujem, tak mne sa podarilo dostať sa ešte trošku vyššie, hlavne ak ide o maximálnu oxidáciu tukov aj spolu s mojim kolegom Martinom Kudým. A najviac sa mi podarilo zachytiť okolo 2,4 gramov tuku na minútu. Je to zatiaľ mimo akýchkoľvek fyziologických bežných štandardov. Samozrejme, budeme to ďalej skúmať, aj keď je pravda, že ako taká spiroergometria je povedzme presná na zhruba 80-90% a ako náhle preskočíte za povedzme nejakých 80% z VO2 max, tak už do toho vstupujú veľmi výrazne, teda tá už môžu byť skreslené a nie je to potom veľmi smerovaný údaj, ale sú vedecké štúdie a všetky tie prístroje, ktoré dneska existujú, sú založené na prácach, ktoré popisujú až pokade je táto smerodajnosť údajov platná. Čiže keď sa pozriete, že rozdiel medzi týmito skupinami atletov je, že takto vyzerá tuková krivka u atletov, ktorí majú vysokosacharidovú stravu a tí, ktorí majú nízkosacharidovú. A to, až pokiaľ sú schopní využívať tuk ako zdroj energie a aká vypuklá je tá krivka, alebo môže byť vypuklá, čiže tam keď si pozriete, že oni nie sú lepší, tí nízkosacharidoví atleti sú nie lepší, ani sú nie rýchlejší, len ich ATP je generované, ich tukový motor je taký silný a taký veľký, že je schopný generovať túto energiu práve zo zásob tuku, ktorú majú na sebe. No, teraz, keď sa budeme baviť o tom, že ja som sa s týmito, toto je vec, ktorá ma extrémne nadchla. Veľmi som bol nadšený z toho, že čo všetko sa dá a aké zaujímavé informácie sa dajú vyčítať z toho, že keď idem na také spiroergometrické vyšetrenie. Štandardne, povedzme, že toto je spôsob zobrazenia toho, čo sa dialo napríklad v mojom tele, v teste stupňovaného zaťaženia až do maxima, to je až keď neviem, kvadnete z toho pásu. A teraz, povedzme, že toto, čo vidíte, tieto pomocné krivky, tak to sú zóny, kde vidíte, že akú časť som išiel kompletne na tuky, aké obdobie bolo zmiešané pásmo a ktoré bolo čisto sacharidové pásmo. No ale čo je teraz kľúčové je, že za štandardné okolnosti pri spiroergometrii sa sledujú tieto údaje. Sledujú sa, že kde máte aerobný prach, pri akom pulze, aký máte anaerobný pri akom pulze a prípadne aké máte maximum a aký máte puls pri maximum. Čiže to sú tie červené guličky 1 až 3. Ale čo je zaujímavejšie, na čo som sa ja pozeral a čo mne nedávalo spávať, asi týždeň som strávil nad tým, kým som
to, na toto prišiel a vyzobrazoval všetky tieto metódy. Mňa zaujímalo, že kde je aerobný základ. Aerobný základ je parameter, kedy vám respiračný kvotient povie, že máte 50% tuky a 50% cukry. A bod 4 je môj aerobný základ. Ja keď som pracoval s vrcholovými športovcami, napríklad kanoistami a inými, alebo dokonca perfektnými atletmi aerobného a vytrvalostného zamerania, tak som častokrát zistil, že oni nemajú žiaden aerobný základ. Ale dynamika zmeny, ak je športovec veľmi zdravý a nemá nejaké hormonálne zdravotné iné poškodenie, tak tá dynamika zmeny môže byť povedzme za pol roka, už ten aerobný základ sa treba ukáže povedzme okolo aerobného prahu. Hej? Ale povedzme za ďalšom pol roka už sa ukazuje medzi aerobným a anaerobným. A častokrát sa nám stáva, že ten aerobný základ sa vie vysunúť ďaleko za ten anaerobný prach. Čiže až tak ďaleko je možné posunúť fázu, kedy si schopný spaľovať 50% tuk, 50% sacharid. Ďalší zaujímavý údaj je, že ktorý nám o niečom veľmi hovorí, hlavne hovorí o fyzike, ktorá preteká telom, to znamená, že aké máte zdravé mitochondrie, aké máte zdravé bunky a koľko máte hlavne omega-3 mastných kyselín na ich tkanivách, pretože tie určujú priepustnosť bunky a to, či budete schopní oxidovať veľké percento tuku, alebo gramy tuku na minútu, alebo nie. MFO je ako keby maximum fat oxidation, čiže maximálna oxidácia tukov. A u mňa je to na 5. mieste, čiže 5 MFO, hore, keď sa pozriete, toto bol ten stupňovaný test, tam to bolo okolo 2,2, alebo neviem, teraz presne, už si nemáme tam z hlavy. Čiže to je zaujímavé vedieť, že akú máte maximálnu oxidáciu tukov, potom kedy tá oxidácia tukov úplne skončí. To znamená, že v akom bode na ceste k svážnu maximum, kedy skončí úplne oxidácia tukov a kedy úplne 100% nastupí oxidácia iba cukrov. Potom je zaujímavé, že či ste schopní, či vás tukový motor je natoľko silný, že je schopný generovať energiu z ketónov, alebo teda ketogenéza alebo ketolíza. To znamená, že cukry sú vôbec není v hre. U mňa, keď sa pozriete na to ketopásmo, tak celé toto obdobie cukry boli v mínuse. A keďže vieme, že spiroalkylické dáta sú presné povedzme do 80% z VO2 max, takže vysoká pravdepodobnosť, že ten môj ketonový metabolizmus, alebo teda tá metabolizmus mašinéria na tom tukovom metabolizme je relatívne veľmi silná a som schopný do veľkej miery využívať aj proste ketóny a pravdepodobne tým, že som si o sebe dával zisťovať, aký mám profil mastných kyselín na tkanivách a keďže viem o sebe, že mám pomer 1:4 alebo 4,2, tak a štandardní ľudia majú 1:30, tak potom sa nečudovať tomu, že prečo ja dokážem spaľovať také veľké množstvo tukov za minútu a tak ďalej. Čiže potom ďalší zaujímavý parameter je štart sacharidov. Pozrite sa na osmičku, kde to začalo u mňa. Ak by sme to prepočítali na percento z môjho maxima, tak je to myslím, že za okolo 90% alebo 85% z VO2 max a pri akom pouze a tak ďalej. A potom ešte jeden zaujímavý parametr, to som spomínal. Čiže to sú všetky zaujímavé parametre, tie modré, ktoré nikto nesleduje, málo kto sa tým zaoberá a podľa mňa tento nástroj je nie dobrý len pre športovcov, pretože nám to diagnostikuje akéhokoľvek človeka a práve nám ukazuje tú variabilitu toho nastavenia metabolizmu, že kde sa niekto nachádza a všetky tieto parametre sa dajú nejakým spôsobom vyhodnocovať alebo kvantifikovať a keď sa pozriete, jednoduchý ukazovateľ toho, že treba, že do akej miery môže byť ten mozog závislý, no tak keď vieme, že niekto je schopný spaľovať povedzme nad 1,5 g tuku na minútu, tak pravdepodobne jeho závislosť mozgu na glukózu bude veľmi nízka. Berte toto ako odhady alebo dohady, hypotézu, pre ktoré potrebujeme viacej údajov, ale niečo nám to naznačuje, a kde bude presnosť, ale to chýbajú nám dáta, chýbajú nám možnosti, aj sme to testovali každý deň a špekulovali, vymýšľali, ale jednoducho napríklad momentálne pracujeme aj na platforme, kde tie surové excelovské dáta vložíte do tej platformy a tieto údaje, ktoré ste videli pred chvíľkou, vám to vygeneruje povedzme za 30 sekúnd. Hej? Kdežto to, čo ste videli, napríklad keby som to mal vyhodnocovať, to bude trvať možno 3-4 hodinu v tom lepšom prípade. Čiže ak má niekto záujem, môže sa prihlásiť na vývoj platformy. Čiže poučenia z toho môžu plynúť následovné, že ak vďaka tomuto nástroju vieme zistiť, kde sa nachádzate na vašej metabolickej trénovanosti, tak môžeme podľa toho pripraviť aj nejaký výživový alebo tréningový protokol. To znamená, že nemá zmysel niekomu nasadiť nejakú brutálnu ketogenickú dietu, brutálne znamená, že mu priškrtíte s cukrov extrémne, pretože jeho mozog na to není pripravený. Není pripravený, nemá transportné a iné enzymatické mechanizmy, ktoré by mu dovolili utiahnuť tento typ diety. Čiže treba to je tá personalizácia, to je to prispôsobovanie tej aktuálnej situácie.
A na druhej strane je vysoký predpoklad, že ak máte nízku metabolickú gramotnosť, to znamená, že slabé výsledky v tomto teste, tak pravdepodobne ste aj podvyživení. A jedna jediná vec, ktorá je kľúčová v tomto podvyživení, je, koľko sa vám nachádza omega-3 mastných kyselín, konkrétne DHA, na membránach buniek a mitochondrií. V tomto vidím zásadný problém v tom, že súhlasím s tým, aby sme konzumovali lokálne potraviny. Hej? S ohľadom treba aj na ročné obdobie. Ale nesúhlasím s tým, že keď je niekto výrazne podvyživený a my vieme, že žijeme v chudobnom biotope, kde tie živiny veľmi ťažko obsahujú takú veľkú hodnotu, tak musíme siahnuť po kalóriách, ktoré majú ďaleko vyššiu biologickú hodnotu, napríklad ústrice. A keď chcete vedieť, prečo práve ústrice, položte mi tú otázku. Potom napríklad áno, ďalšie je, že treba začať experimentovať s tým pomerom hlavných makroživín, hej, čiže tam treba experimentovať opatrne a hľadať ten protokol, ktorý bude optimálny a tá dynamika sa potom bude môcť posúvať k lepšiemu. Potom samozrejme zmeniť kvalitu a druh tukov, potom sa budeme baviť za chvíľku, strategicky používať cukry ako sluhov, za chvíľku poviem si ako, a zvýšiť zdravie a hustotu mitochondrií vďaka rôznym tým stresovým mechanizmom, ktoré budú aplikované opatrne ako chlad, hlad, intervalové tréningy a tak ďalej. No a potom je správne, že áno, zistili sme nejakú situáciu začiatočnú, začali sme robiť nejaké opatrenia a nejaké protokoly a poďme si to potom spätne overiť, že či to, čo sme navrhli, je aj správne a či teda sa posúvame správne smerom alebo aj nie. No a jasné. A teraz toto je taká, berte to ako takú cestu za niečím, za nejakým optimálnym zdravím, ale tam je kľúčové aj to, že vy sa stávate nejakou osobnosťou na tejto ceste a to môže byť pre vás to najcennejšie, nielen to, že budete mať pekné zdravie a estetiku. Takže v rýchlosti si preberieme, aké by mohli byť odporúčania pre konzumáciu makroživín, čiže kvalita kalórií je podstatnejšia ako je kvantita. To znamená, že inak ako také kalórie samotné neexistujú, a toto neviem, či viete takú zaujímavú informáciu, že kalórie je iba nejaké matematické číslo, kalória sa zistuje v takom prístroji, sa volá, že kalorimeter, tam hodíte nejakú potravinu a ona podľa toho, ako zblokne a koľko energie vydá, tak takú hodnotu priradili dané potravine. Čiže reálne naše telo nepozná nič také ako kalórie. Naše telo pozná iba to, že čo tá potravina, keď ju vložíme do úst, aké signály nám dáva a tým pádom ďalej programuje naše telo. Ak ide o sacharidy, tak je optimálne mať zhruba pod 150 gramov, ale či to má byť pod 50 gramov, to je už na veľkú diskusiu práve zohľadom na tie výsledky na tom teste. Potom bielkovým povedzme pre tých veľmi silno športujúcich ľudí okolo 1,5 gramu na kilogram aktívnej telesnej hmotnosti, čiže to je hmotnosť bez tuku, bez podkožného tuku, prípadne kyselárneho. Potom tuky by mali slúžiť práve na doplnenie toho apetitu alebo aj energetických potrieb. Zvyčajne to vychádza na 60% celkového príjmu, u niekoho to by plus minus hore dole menej, viacej. A zhruba toto povedzme, že by mohla byť taká schéma, že čoho najviac, to je to tukové posledie, čoho z mierou a čoho najmenej, a to je to posledné posledie. Tá zelenina môže byť pre niekoho menej, ako napríklad Michal povedal, že tam môžu byť rôzne individuálne zvláštnosti, ktoré si treba preveriť. Kľúčové sú vlastne tuky, do veľkej miery, keď sme sa bavili práve tie saturované alebo mononenasytené. A zhruba tento pomer by mohol byť plus minus, nie že ideálny, ale racionálny. Problém je ten, že či dokážete intelektuálne si odstriehnúť, že či konzumujete toľko alebo netoľko, pretože to si vyžaduje istý objem znalostí, že keď si dám napríklad avokádo do úst 100 gramov, zhruba čo, koľko, čoho príjmem, čiže je to taký full-time job na dlhé obdobie a problém je ten, že potom práve tá pufa zložka, čiže to sú tie omega-3 a iné tuky, by sa mali riadiť podľa toho, čo zistíte o sebe napríklad pri vyšetrení omega-3 mastných kyselín, že keď ich máte málo omega-3, tak by ste mali vedieť konzumovať týchto, ale z tých kvalitných zdrojov a tak ďalej. Čiže tie individuálne zvláštnosti plus to, či omega-3 sú pre vás vhodné z rybieho oleja, alebo z tršie pečenie, alebo z niečoho iného, napríklad z ústric. V rýchlosti preletíme stratégiu príjmu sacharidov, čiže neviede viacej ako 150 gramov. Dobrá je stratégia spraviť to, že nedávať si sacharidy ráno, nedávať si na obed, dať si ich radšej až večer. To znamená, že 24 hodín budete mať nízku glykemickú krivku a trošku je to taký stresový faktor, s ktorým sa treba pohrať, ale čím dlhšie si schopní fungovať bez práve z toho zvýšenia zdrojov energie z cukrov, tak trošku optimálnejšie pre vás. Preto je vhodnejšie tie sacharidy príjmať ako posledný chod večerného jedla, ale samozrejme 3 hodiny pred spaním minimálne.
aby ste si stráviť a vypnúť sa tým, aby sa usmadila. Ak chcete cukriť nejaké cez deň, tak je optimálne mať povedzme dávku do 10 gramov 15, povedzme 100 gramov čučoriedok je nejaký 100 gramov, 10 gramov cukru ako takého. Čiže to je povedzme hraničná dávka. Vhodné, nehovorím, že to musí každý akceptovať, ja to tak robím, nie pred tréningom, ani bezpozorne po tréningu, lebo treba považovať cukry ako také metabolické bábličky, ktoré síce pomáhajú zlepšovať ten výkon, ale naopak nepomáhajú telu, aby sa spoliehalo na tie vlastné zdroje energie, aby dolovalo tie energie, ktorá je z tých tukov teoreticky neobmedzená. Strategicky je veľmi vhodné a je veľmi dobre to Michal poznamenal, jeden alebo dva dní mať taký ten dobíjací deň. Veľmi sa to obzvlášť oplatí pre ľudí, ktorí majú nejaké fyzické náročné turnaje, čiže dobijete sa trošku a potom ďalšie dva dní predtým už fungujete klasicky normálne. A typy sacharidov pre tie bežné dni sú povedzme ideálne bezlepkové, typu rýža, zemiaky, pšeno. A v deň, keď máte back carb loading, teda také dobíjanie, tak použite kľudne aj tie cukry, sacharidy, ktoré majú nejaký obsah cenné vlákniny. A toto je vlastne to, čo sme sa bavili, že je optimálnejšie robiť to, že nie každých 3-4 hodiny zase nejaký cukrový výkyv, takže je vhodnejšie mať tú glykémiu ustálenú počas dňa a urobiť to raz za 24 hodín. Povedzme si treba z 10 toho, ako by mohol vyzerať váš protokol na zlepšenie metabolického zdravia alebo aj mitochondriálnej hustoty. Ak ráno hlady nie ste, má to biologický dôvod. Nie. Ak ráno hladní ste, niečo sa nájdete, ale malo by to byť niečo výživné. To znamená, že treba brať hlad, že to je signál, že vám niečo treba schýba. Že to není len tak, že ja mám chuť na niečo sladké. Asi vám chýbam nejaké kalórie, tak buďte si istí, že to budú kalórie, ktorú budú mať pre vás hodnotu. Potom, to sme si teraz práve povedali, čiže presne o tom to je, že zdravá strava to nie je výmena proste nejaké hladké múky za celou zemu, pretože stále sa bavíme o veľmi málo hodnotných kalóriách alebo nutrične hodnotých. Je v poriadku treba 1, 2, 3 dní v týždni si dať aj veľké okno, nazvime to čiastočné hľadovanie od posledného černého jedla, čítanie spánku, aj napriek tomu, že budete hladní, pretože toto posúva váš metabolický tréning zase na novú úroveň. Ale opäť, bavíme sa o tom, že tento je stres a ten si treba regulovať a nezachádzať do extrémov. Povedzme, že maximálny počet jedla za deň by mohli byť 3, minimálny 1, tým, že aspoň 4 až 5 hodinové pauzy medzi jedlami, ideálne bez snackov, čiže bez nejakých 10 odovrátu. Problém je ten, že veľa ľudí si neuvedomuje, že dobre, teraz sa začne stravovať nejako lepšie, optimálnejšie, aspoň teda si myslím, že optimálnejšie a myslia si, že veľmi rýchlo vyriešia tie problémy, ktoré si spôsobili za dlhé roky proste neoptimálne životosprávy. Čiže treba to chápať tak, že tá optimalizácia to je nejaký full-time job, možno, že na jeden celý rok, kým o sebe zistíte veci, vyskúšate, experimentujete, funguje, nefunguje a tak ďalej. Prispôsobujem svojej individualite. Základom sú kvalitné tuky, primerané množstvo bielkovín, malý príjem sacharidov, vieme už, aké množstva sú to zhruba. Kľúčové protokolu pohybu je, že treba sa hýbať pomaly a často. Je veľmi vhodné zaťažovať telo ťažkými bremenami nielen počas tréningu, a to znamená, že keď máte tú príležitosť, tak ju využite. Netreba sedieť dlhšie ako 2 hodiny za deň, pretože bez ohľadu na to, keď presedíte deň 6 hodín a napriek tomu, že večer tvrdo trénujete, veľmi negatívne vplyvy na zdravie. Raz za týždeň je vhodné absolvovať tréning na maximálnu rýchlosť, to znamená nejaké intervaly, či sprint alebo niečo iné podľa zdravotných možností. A desinka, teda trénovať na prázdny žalúdok, a po tréningu sa nesnažiť ani pred dávať nejaké metabolické, nazvime to teda vodzoká bábičky. Necháte to telo trošku sa vytrápiť, ja viem, že ten výkon bude slabší, ale verte mi, že zo skúseností aj s vrcholovými športovcami už si teraz nevedia tí ľudia predstaviť, aké je to trénovať bez hladu. Proste jednoducho to funguje úplne inak. Väčšinou si to musíte vyskúšať sami na vlastnej koži a potom to posúdiť. Už len to bude koniec. Čiže najdôležitejšia štúdia, ako môžete kedy absolvovať alebo si prečítať, je tá vaša NMN study, znamená, že number one, to znamená, že to som ja sám a sám seba kvantifikujem, hľadám mechanizmy, ktoré sú pre mňa hodné, čiže zoznam údajov, ktoré by ste mohli ako samoplaca, glikovaný hemoglobín. Je dobré, toto je ukazovateľ posledných 90 dní vašej glikémie. Ak to máte povedzme na 5,2 alebo viacej, znamená, že máte veľa cukrov alebo zlé kombinácii, čiže s tým budete musieť trošku popracovať. Potom B12, samozrejme deficit častokrát, vitamín D, to treba očakovať. Vitamín A, to je pre tých, ktorí sa boja, že treba zvolené strešie pečenie by mohol spôsobať hypervitaminózu alebo niečo podobné. Tiež veľmi jednoduché na to cestovanie, magnézium, bavili sme sa o tom, treba si to vyskúšať, že či s tým to není problém.
tieto cholesterolové záležitosti. Potom profil masy kyselín je jedno z najkľúčovejších vyšetrení ako samopalce, ktoré môžete absolvovať. Veľmi dôležité je vedieť svoj pomer na tkanivách a membránach buniek mitochondrií, koľko máte omega-3. Ak tam nemáte veľa DHA, máte problém. Fyzika tela nebude fungovať, tuky nebudú sa optimálne spalovať, blablabla. A veľmi zaujímavý údav je práve palmitolejová kyselina z krátka POA, ktorá keď bude vyššia ako tých 100, tak máte pravdepodobne veľký problém, že vaše telo nevie z tých sacharidov nevie dávať do glykogénu, mocne inzulínovo rezistentný a tak ďalej, čiže máte s týmto problém a budete musieť znižiť množstvo sacharidov vo výžive. Toto je inzulínová rezistencia a na záver, jasné, toto je zhruba, čo ste videli, nejakých zhruba 100 eur, povedzme, že toto treba absolvovať možno raz za pol roka, možno raz za rok, raz za dva roky, ja neviem, to je na individuálnych zvláštnostiach každého z vás. A samozrejme je vhodné si tie základné nejaké tú biochémiu absolvovať aj u lekára, na to máte nárok. A k tomu to spirogenetické vyšetrenie môže byť veľmi skvelý spôsob, ako kvantifikovať svoje aktuálne zdravie a pokúsiť sa vytvoriť si nejaký nový protokol. No, čiže, a toto sú nejaké veci, ktoré by ste si mohli akože priebežne kontrolovať, ktoré by mohli byť pre vás tiež nejakou spätnou väzbou, či sa zlepšujete, zhoršujete a tak ďalej. A treba chápať to, že aj tá estetika ako taká, to už je len naozaj čerešnička na torte, pokiaľ si viete splniť tú domácu úlohu, viete si nastaviť svoje zdravie, kondíciu a tak ďalej a viete si to hlavne dlhodobo udržať, pretože nie je problém si spraviť nejakú fitness dietu, byť za 3 mesiace v plavkách a potom byť rozkvasený ďalšieho pol roka s metabolickými poškodeniami. Čiže, stihneme ešte budúcnosť. No dobre, tak len rýchlosti. Toto sú veci, ktoré nás čakajú do najbližších 2 až 10 rokov. Tie informácie sú až zarážajúce, čo všeličo sa bude dať urobiť. Tieto technológie nám dovolia proste kolektizovať vlastné biometrické dáta, potom ich následne vyhodnocovať, koncentrovať na jedno miesto a tak ďalej. A potom ich zdieľať nejakým ďalším zariadeniam, ktoré budú byť pre nás veľmi užitočné. No a čo to, ako to bude končiť? V praxi sa to prejaví tým, že môžeme si veľmi dobre pomocou rôznych nástrojov vyanalyzovať, kde sme silní, slabí, čo treba opraviť a tak ďalej. Personalizácia, veľmi dôležitý faktor. A dokonca aj konštrukcia jedla podľa našej individuality alebo nejakých aktuálnych zvláštností. To znamená, že môže to skončiť tým, že si budeme na 3D tlačiarniach tlačiť z nejakých biologicky aktívnych zmesí nejaký svoj vlastný steak, ktorý bude mať aminoprofil, masné kyseliny profil a vitamíny, minerály podľa nášho aktuálneho stavu po tréningu a tak ďalej. No a ja si tam nalepím plán Z, v prípade niekto si tam dá plán B alebo niečo iné. No a keď by ste chceli aspoň nejaký zoznam odporúčanej literatúry pre nejaké oboznámenie sa s touto problematikou, tak toto je zopár kníh, ktoré by mohli zásadným spôsobom vám pomôcť pochopiť tú problematiku v kontexte širšie, o každej knihe by sa dalo aspoň dvoma troma vetami hovoriť, ale na to už nemáme čas. Takže a jasné, a zhrnutie, blablabla, to až neskôr. Takže ďakujem za pozornosť a poprosím tu pani otázky. Dostal sa najviac hlasov, Vlado Lukáš príklad relatívne síly pár krokov v strojke. Rešpiráciu. Nestačí to na videu? A na prstoch alebo len? No, je to potrebné? Nie je to potrebné, veď to poznáte z videí. Ja som pozrite z kýlo videa tam. Alebo príďte na tréning, ja všetkých pozývam veľmi rád na tréning, príďte sa pozrieť, ako vyzerá vlčí tréning, alebo čo trénujeme a čo robíme a čo nás natchýňa, takže tam budete si môcť načerpať, koľko chcete inšpirácie, aj po zápase. Presne tak. Vraj ženy potrebujú pre správny chod metabolizmu viac sacharidov ako muži. Čo na to práve? No, to je taká istá personálna otázka, že to treba kvantifikovať, že môže to byť pravda, ale aj teda nemusí, pretože takisto, tie základné metabolické princípy, ktoré sa tu bude spomenúť, sú platné, či teda pre mužov, ale pre ženy. No a potom musíme personalizovať, takže aj to, kvôli čomu, vieš, to treba, že zhľadom na čo a v porovnaní s čím, to treba akože zvýšiť, zhľadom na, neviem, málo omega-3 masných kyselín v tkanivách, alebo zhľadom na glykovaný hemoglobín, zhľadom na metabolickú trénovanosť, fyzickú trénovanosť, na zlepšenie niečoho. Čiže toto je taká otázka, ktorá má tak široký kontext, že ja na ňu nedokážem odpovedať, čiže to treba konkretizovať. Nemyslím si to, že by ženy potrebovali viacej sacharidov, máme to rozpätie od 50 do 150 a tam sa určite každý nájde a ja myslím si, že smerom tej 50-ke je to optimálnejšie, ale nie pre každého a nie v tom čase, ako sa nachádzate práve teraz. Možno niekedy v budúcnosti, keď to bude trošku optimálnejšie fungovať. Daj ďalšie.
OK. Ako hodnotíš dopad atmosféry výroby na životné prostredie a zvieratá? Nie každý si môže dovoliť bio. Radšej aj tak konzumovať antibiotikami plné meso? Na to sa dá, ja by som to takto spravil, že meso, určite tie živočíšne produkty sú vhodné v lepšej kvalite. A už aj z toho etického dôvodu, pretože mnohí tí vegetariáni alebo vegani, ja sa im nežudujem, keď sa pozrite na tie videá, že čo sa deje v tých priemyselných chovoch a týchto veciach, tak je to akože naozaj zvedstvo. A z toho dôvodu mnoho ľudí alebo tých slabších povah si zvaží, že ja nechcem prispievať k tomuto bambáctu a ja s tým súhlasím. Preto som zákazníkom ľudí, ktorí sa proste chovajú týmto živočíšnym produktom alebo zvieratkám povedzme lepšie, ekologickejšie a kupujem ich produkty. Ale keď ich nemôžem dostať, a to by mohla byť rada aj pre všetkých vegánov a vegetariánov, pokiaľ si svoj životný štýl udržať a zistia o sebe, treba na základe tých vyšetrení niektoré nedostatky, tak si kúpte úsmice. Pretože úsmice tam není žiadne, není tam žiadna, jak by som to povedal, žiadne bábarstvo, pretože úsmice síce dobre je živá, keď ju konzumujete, ale to je to bábarstvo, ale není za tým útroka krv. Hej? A v podstate tá úsmica má takú extrémnu nutričnú hodnotu v takom malom množstve, ktorú dostanete možno, že najbližšie až v materskom mlieku a potom je dlho nič. B12 najviac na svete, DH najviac na svete, čiže kľúčové živiny, ktoré by mohol potrebovať každý. Čiže podľa mňa toto je riešenie pre tých, ktorí by napriek tomu nechceli experimentovať s týmto režimom a zatiaľ sú skeptickí, takže kúpiť sa. Ešte dáme. Na minulé prednáške, kto tu bol, tak bola kontroverzná otázka na Rybitu, ktorý nevyrábaš ty, ale máte tam vaša rodina, je tam zobrazená a všetci poznáme tento produkt, takže Rybituk je zlý aj podľa teba, lebo doktor Pia hovoril, že... Je tak, a porovne s tým, čo povedal doktor Pia. No, to je tá personalizácia a teraz možno, že ryby olej pre vás nebude OK, pretože máte nejaké predpoklady na to, že vám to zvýši LD alebo nejaké iné veci, to si želá práve tie testy a veci. A potom sa zase musím vrátiť späť, dobre, tak keď neríbí olej, tak použite ústrice. A presne tým sa obrátite, a pravdepodobne sa obrátite, ale to je presne to, že zanalýzujem, aplikujem, otestujem opäť a zistím, aká je realita. A keď tá realita sa mi nepáči, musím aplikovať nový protokol a hľadať nejaké nové informácie, čiže toto nie je nič čierno-biele a dokonca aj to nastavenie metabolizmu, tam je 50 odtienov sivej, medzi ktoré sa môžete nachádzať, takže treba to chápať. A takto.